Takže dámy a páni, vítajte u ďalšom videu. Dneska budeme hrať Escape, Spidey, Parkour, niečo, zabudol som meno, ale nevadí. Som tu aj s Andreom, môže sa pozdraviť, či čo? Čaute ľudia. A dneska budeme chcieť mať level najvyšší ako môžeme. Vyšší než 100. Ja som Spider-Man, kúkaj sa. A poď za mnou, ty ma kúkaj sa. Aha, ty si fakt Spider-Man. Kámo, haló, ako si Spider-Man? Ja chcem byť ten čierny ja nie som rasist, ale mám rád čierneho Spider-Mana, toho Miles Moralesa, lebo má tú elektriku, kámo, to je riadne husté. Kámo, a prečo mám ten že utekám ako Naruto? To je dobré, to je pre teba dobré, ne? Ja viem. Ty máš rád Naruto. Hej, ja viem. Ale toto je, kámo, Naruto. úplná kopia, kámo, Naruto. Čakaj, ako sa smignem? Čo? Čakaj, ako použijem pavučinu? Jaj, Pavučinu? Ečkom. Ečkom. Jaj. OK. Pam, pam. Pam, dobre. Máme jeden win. Mám jeden win o autoswing. To si zapnem. Čo? A ty máš level? Ja mám level 10. Neklam. Fakt? Nemôžeš mať level 10. Teraz som dostal level 10. A neklamem. Si to Však hral. Nehral. Však ja ti to ukážem, keď to video vyjde, čo už je vlastne hotové po procese, čo to teraz asi aj kúkaš. Tak kámo, táto... Čakaj. To je fire musical, dobrá muzika, čakaj. Ej. Talo, galeko se la calo, la cala, la Ľudia, to neštímajte. la cala, sa loco, dobre. Som na kozličov, kamo. Ja mám level 13. Nice, Gamu. Čakaj. Gamu. Great job. Complete all 9 stages to win, Spider. Gamu. Tu je stylo Brainrot sami. Neviem. Shit, ale on je pomalý. Ja utekám ako Naruto, ja som rýchlejší. On je rýchlejší. Trošku. Som padol, nevadí. Ináč, ľudia, hovorím vám, nikdy vo vašom živote, keď prehráte napríklad v hre, tak nerobte, že ty kokos, ja som prehral. Nikdy proste nemajte takú reakciu, takú zbytočne kvôli len hre. Míňate si reakciu kvôli jednej blbej hre. Nikdy, Timo má pravdu. nikdy proste neprežívajte tú hru moc, alebo že videli ste to, alebo keď budete, niekto, čo ma teraz kúka, bude môcť, chce byť tiež youtuberom, ako aj ja som chcel byť. Nože tu som. Tak, prosím, neprežívajte toto, akože je to na vás, ale nerobte toto. Videli ste to? Ten Čuču Charles, tak on len proste tak vyšiel a ma jumpscarol. Ježiši, videli ste to? Napríklad ako Fizzy robí, hej. Tak, to nerobte, hej. Len taký proste spoiler, hej. Vám dávam, je to na vás. Proste vám dávam len radu, hej. Teplo? No.
Áno. Čo je, Andrej? Nič. OK. Týpek... Chudá, on je taký smiešný, takže ja sa tu na to smejem. A v škole robil Michael Jacksona, že Timo? Že ja som Michael Jackson sun. Si Michael No Jacksonov Onestyn. Hej, ja som Michael Timo. Chudák samý ma nevie naháňať, ma nevie chytiť. Kamo, aha, ja spravím salto. Bum, a tak nič. Chcel som sa z neho spraviť salto, vieš. To je, že by. Že by. A to čo ty Spiderman, kamo, ja som dal aj to samý, aj ten parkour a teraz mám 16 vinov. Ja mám iba 3 viny. Ja som si kúpil druhého Spidermana za... Kamo, ten Sammy je 15 rýchlejší vinov. teraz. Čo? Čím som rýchlejší, tak aj ten Sammy je rýchlejší. Čo? Nie. No, a keď som mal malý level, tak on bol pomalý a teraz je rýchlejší. Čo? To nehovor mi zle, to mi nehovor. A dal som to običkou, stage 4, No, ešte na to najlepšie, že keď skočíš 3-krát, tak ťa to tak vyhodí backflip. Sideskill. Áno. No ozaj, aký rýchly more ako ďalej. Poď preč, kamo. Že kamo. Gamu. Gamma radiácia. Gamu. Ja som dal kamo salto cez toho Sammy. Very nice. Hihi. A je trošku rýchlejší. Není fér. Padol som. Aký máš level? Level mám 13 a 13 vinov. Kamo, to je nejaké drahé. Toto je nejaké drahé. Jaj. Mám level 17. Nice, kamo, no ty sa máš. Umerkam. Ja sa tu hočkam ako one proste na hľadačke Spidey. Udar sa mi more. Poď trénovať more na športové hry. Ináč, vedeli ste o tom, že Andrej išiel na športové hry? Handlovské športové hry, že? No. Aká pesnička teraz? Že kamo. Ten. Ja viem, chalani, ja viem aj toto, že teren. Tak ja tu viem tiež. Ja tu moc letel. Ja mám 23 vinov. To je OP. Som OP. Fakt? Hej. Ja mám, OPčko. ty máš 23 vinov? No, hej. Nice. A mám ďalší Spider-Man oblek. No ja mám Spider-Man ďalší oblek však. Kamu? Ako môžeme vyskočiť, že viacejkrát, nevieš? Viacejkrát? No. Tak oné, musíš klikať viac. Ja viem, ale že teraz je to maximum iba 3-krát skoček, že 1, 2, 3. Ale ja chcem, aby to bolo napríklad 4 alebo 5. No tak to sorry, neviem. OK. To ťažké. Kde si? Ja som bol na stage... neviem. Tam, kde sú tie zo steny, tie klapačky, čo idú zo steny. Hore. Joj. Tu je zase ten samý. Ty si pomalý. Pam. Kamu? Zade. Aká pesnička. Hej. Ja tlieskam a ty spievaš, hej? Ešte raz, počkaj, ešte raz.
vieme lokázať na pokokom oknize. Nie, ale tá pesnička, čo teraz ide. Tá pesnička. Ja budem tlieskať. OK. Ale to ťa nebaví. Čo? Teba toto baví? Akože mne je to jedno. Pôjdeme inú hru. Aby som kudne išiel Ja, nejaký ty- tajkún. Tuto chlapec, ak si ho preskočil. Že? Teraz skúsim aj ja. Tuto chlapec. Chodá, chlapec nemá šancu. Kamo, poďme na niečo iné. Poďme nejaký tajkún. Hej. Tajkún. Poďme na to. Elementar Power Tycoon. Poď. Ideme hrať? Hej. Tu môžem byť Naruto. Ja som Naruto. Skúkajme. Light. Kamo, ja som Ježiš ako keby. Lebo ja som svetlo. A svetlo... No... Ak je to tak myslené, že som svetlo cesta k bohovi, tak to berem. Kamo, autokolekcia. Ja som lava. Nice, kamo. Čakaj, ja si môžem vymeniť element. Kamo, typek má elektrinu. No tak to chcem. Nemôžem, nevadí. What are you, scary bear? To nie. Kamo, týpek ide po mne. Kryštál, že ma chce zabiť. More, prečo ma chceš zabiť? Prečo ma chceš zabiť? More. Ty môžeš dať double jump. Tak poďme na private server. Kamo, vieš čo som spravil? Vieš tam, kde máš to rýchle? Ne. No, ty sa asi odpojil. Ej. Ale to, keď máš to rýchle, keď utekáš, skočíš a dáš to, tak to si ako Superman, more, ak letíš. Kamo, poďme niečo iné, lebo nás tam zabíjajú, no. OK. Poďme Basketball Zero, idem ťa troliť. Nie. Chudá chlapec nemá šancu. Čo ideme? Toto je dobré. Toto hral aj taký typek. Áno. Ináč, toto není sponzor, ani nič. Len hovorím, ten youtuber, čo ma inšpiroval robiť YouTube kanál a také, je Surreal Ronster a ja som raný debil. Prepačke, že som povedal. Toto je bez nadávania. To není zase až on nenadávka, hej. Ale... aha. Ja asi dostanem copyright. Koľko máš levelov? Ja dostanem copyright. Koľko má ja? Viete, prečo dostanem copyright? Copyright znamená, že keď je nejaká muzika, čo je v nejakej hre, a je to originálna, tak copyright, ne, kam. Ale, no, čo som to chcel A povedať. pozri sa. Ja som Ale ja som ako malá myška. Martin, malá myš. To nepoznáte, hej. Kamu, Andrej. No, Hádaj, kto ma inšpiroval robiť tieto videá také. teraz ti to povedal, ale som si to nezapamätal. Sú dvaja. Jeden, čo som chcel, preto mám, že Teamco Bike Life. Lebo toto malo byť channel že ako jazdím a takú mám prilúbu, vieš, a také. Ale poprvé som malý, po druhé, akože môžem to robiť, ale po druhé nemám na to peniaze. Po tretie, ja som chudobný, nie som chudobný. Ako môžem byť chudobný, keď mám svietiacu klavesu, svietiaci setup, svietiaci počítač,
Svieti sa, no myšku svietelcu nemám, ale nevadí. Mám toto na telefón, že mi môže stoja na telefón. Mám tlačiarňa i kamo. Ja nie som chudobný. Takže idem zarepovať. Mám počítač, 2 mobily, 1 tablet, ej. Mám Xbox One X, PlayStation 4, domu ešte bračeka a rodičov, ej. Ešte k tomu počítač s klávesou, svietelcov, monitor, držať na telefón, ej, W rap, ešte mám aj tlačiareň, ej. Voláme. Hej. OK, ona z vlaku. Ja som zdal Rebirth. A ja. No, takže ten, čo ma inšpiroval najviac, a ako ho milujem ako youtubera anglického, je Zakrylik, či nie? Jak sa volá? Ja sa idem veľmi rýchlo vygoogliť. Ja som išiel na druhé. Kámo. Aký máš level? A čo ja viem? Čakaj, ja teraz vyhľadávam. Kde je? Ashley Rich, áno. YouTuber a Mr. Ashley Rich. Dám aj link na neho v popise, lebo on je proste môj obľúbený YouTuber. A jeho popise reálne hovorí, že je king Robloxu, že král Robloxu, takže je to aj akože pravda, hej. Lebo on má video, že making an army by merging in Roblox. Zarepuj. Noob plus noob. Rovná sa Baconator. Ej. Level 1, nožík, level 9, karambit. Ej. I used max lock to catch the rarest fish. Čo? Aký máš level? 11. Čo? Ja mám 36. Ja, veľa by si chcel, čo si smedný? Ozaj, prisahám na moju sestru. Kamo, neprisahaj. Na sestru, ale. To je aj tak zle. Čakaj. 1, 2. A kúkaj sa, poďme za mnou, poď za mnou. Iga. Kúkaj, aha. Tance. Čakaj. A. Ja tak nič, ja som sa chcel prebugovať cez stenu. Veľa by si chcel. Nechcú. Mám dosť, chlapček. Chlapček, ja mám dosť. Aký máš level? Ja? 39. No, tak to som, tam som za chvíľku. Aký máš teraz level? Prečo? Ja mám 41. 41? 42 už. 43 už. 44 už. Neklám. Fakt, aha, tuto, poď naspäť na začiatok. No. Tuto, čo je tento stôl. Ten mi dáva tak veľa. A to som ti nemal povedať ani. No. Prečo? Chudák typek. Nemá šancu. Haló? Ty si mini human. Tumor. Dobre, ja idem. Čo? No, počkaj. Rebirth. Mám Rebirth, dal som si Rebirth. A ja mám Rebirth 1. Kámo, to mi veľa dáva. Ja nie. Ja mám už Kamo, 2... miesto... Jak to stichli. Ja mám zrazu iba tak 36 level. Ja mám 40 level. 41. 2. 3. 4. 5. Dobre, ale začni. Trails. Za koľko?
za speed. Ja, oni sú smední. A 25 level, 50 level. Si kokos. Ja mám 50 level. Nice, brožke. Brožky. Brožke. No však brožke. Brožkyňa. Boky. What's up, my brožkyňa? Aj, zárobok si tak nič. Nie. Koľko ti to dáva štipiek dole? Šipiek? Hej, že čo beháš a tam ti ukazuje... 14. Nie 56 chlapi. Neklam. Ozaj. Ja som si kúpil toto žlté. Jaj. No. Ja Koľko som- máš level? Ale aha, čo mám, čo ide za mnou? Máš 67. Ty chcem. Kamo, 6-7 vo veľkom 2000, no v Ja mám level 2026. 73. Ja mám 73 už level. OK. I don't care, bro. Už si môžem dať aj druhý rebír. OK, Tretí, no. OK. Čakaj, čo dostanem? Double shrink. O, to je lepšie. Som malinký, kámo. Ja mám tiež 67. Ja mám 71 a mám rebír. OK. Ako? Môžem ísť na toto. Mne to dáva viac toto. Ja som na modrej one. Ja som na modrom stole a mi to dáva skoro 467. Ako môžeš mať 35 plus shrink, keď to je 40 vinov? Ty nemáš 40 vinov, kamo. Ja mám 50 vinov. Neklam. Ozaj. Čo skáde dostávaš tak veľa? Nemám za to, že som taký profík. Nie si Mne to profík. dáva čipky 67. Aha, ja už viem ako. Idem. Musím končiť. Dovidenia. Dovidenia. Takže ako môžete vidieť, Andrejko už musel ísť, hej, ja nemusím to takto komentovať, že ako môžete vidieť, lebo som akože, no. Nevadí. Dokončíme toto sami. A keď sa on vráti, tak budem menší než 1 pixel. Takže... O, to čo je? Ty kokos, portál do nedru. Ja mám level 70, let's do this. 38 vinov, 2 rebirty. Kámo, to typek aký... Typek bol... Ho! Som teraz videl takého malinkého typka. Ty, aký rýchly. Čo? On má určite kúpené, áno, White Trail, ty kokos. To jak? Tam oni sú flash. Mania flash. A, yes, sir. Takže ja idem teraz avkovať. Uvidím vás takých 5 minútiek, lebo toto nebude trvať dlho. Ináč dávam si rebirth, hej. Čus. Som späť, poviem vám, to bolo riadne rýchlo. Ja som si len teraz dal rebirth. Prešlo takých 20 sekúnd a už som tuto, na tento level. Viete prečo? Kúkajte sa na tieto šipky. No tak to je preto. To každý level normálne, že išlo. Jeden level, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, až do 70 a 80. Kámo. You can... Jo... No, Andrej bude lepší, ale nevadí. A 67. 50 level, 75 level. Koľko mi to dá vinu?
100 level, ok. 20 vinov, celkom dobré. Našetrím si na červený... Look at that booty. Booty antiques. Join group. O. Daj. No. Ba. Ba. Ok, daj mi to. O, čo som dostal? Iba. Tak to je nič. Shrink kills booster shrink per step. Ok. Fúha. 25 level, poď. 50 level, poď. Kamo, ja som malinký už. Ja som malý. Ale potrebujem 100 level, aby som išiel sem. 20 vinov. A máme... Dnešky nemáme. Nevadí. Unlocked. Čakaj, čo? Takže ideme na to, hej. Môžem ísť aj cez toto? Nie. Ok, 75 level. 20 vinov a ideme na to. Bum, mám červený. A zase... Tuto idem robiť AFK. Uvidím vás... Za... Takých... Viete čo, uvidím vás za 10 minút. Takže čaute, som naspäť. Bolo takých 20 minút. A som malý. Ale že fakt. Sa ma zmestím pod stôl. Mám si tak rebirth, ale najprv si dám viny a potom si dám rebirth. Ale len kúkajte proste, aký som malý, hej. 75 level. Tuto som sa nemohol dostať, ale už môžem. Ani tu som sa nemohol dostať, ale už môžem. Aj tu. 700 vínov. Chápeš to? A za iba 600 vínov mám tuto to je Divine. Čo? Čakaj. Normal, Rare, Epic, Legendary, Mythic, Divine, Celestial, Godly, Exalted, Transcended, Ascended, Supreme, Eternal, Infinite, Primordial, Sovereign, Boundless, Cosmic, Nebula, Galaxy. Ale Infinite by mal byť. Ja som načal Easter egg. Ty kokos. Howdy. What you doing? Working on an update. What's the update about? Cheese. Oh. Okay. Wall hop. Oh, wall hop. Wall hop. Boom. Takže, dobre, budeme hrať už normálne žiadne toto prestávky. Dávam si rebirth. Som zase veľký. A
Mám Rebirth 4, potom na Rebirth pôjdem tam, ale aha, ako sa zmenšujem. Zase budem čakať. Takže... Dobre, takže iba bola chvíľka a... Zase si mám dať Rebirth. Kámo, toto je normálne, nenormálne. Ale... Mám Rebirth pack, takže sa idem sem. Ako rýchlo sa ja zmenšujem. Neviem, či to vidíte, ale zmenšujem sa riadne rýchlo. Aha, typkyňa, aká je malá. 50... 60% v Rebirte. 70%. Ty kokos, kamo. My ideme nejako riadne rýchlo. Za chvíľku mám ďalší Rebirth. Castrels. Ja si kúpim... No takto si kúpim. Orange Trail. Ďakujem. A 91%. Za chvíľku sme tam. Za chvíľku máme 99% Rebirth a 100% Rebirthu. Let's go. Pum, pum, pum. A, čakaj, 3, 2, 1, 150. Boom! Ďalší Rebirth. Musím sa zase zmenšiť. Kámo, typkyňa je riadne malá. Tu ako Microbeing, as mini human. Za chvíľku som, ale a vidíte, ako rýchlo idete levely. Mám level 60, už mám level 70, level 80, kámo, to ide riadne rýchlo. A iba 55, no v polovičke sme. Čakajte. Um, 175 level. Dobre, som späť. Musel som ísť na mece. Dobre. Stačí. Ticho, normálne som von z dýchu, to so všetko rozprávanie, tak normálne už nemám dých. A budem sa musieť snažiť ďalej rozprávať, aj keď nemám dých, alebo niečo zarpovať, alebo... Nevadí, už máme 125 level, máme 150 level, nemôžeme ísť, máme 200 vínov, máme 1000 vínov, takže... za chvíľkou si kúpime tohto... Celestial, som tajný champion, Celestial si kúpime. Feedback. Very good game. Keep up the work. And Mr. Relish played this, so did I. I'm a YouTuber. Too. Dobre, ideme naspäť. 1 level, 25 level, 50 level, 75 level, 100 level, 125 level, 150 level, nemám na to, takže získam 20 vínov. Teda 200 vínov som sa pomýlil. Jackasaurus 126. Shout out to everyone. Malý. Skade. Komu riadne malinký. Toto kamu VIP pistol normálne vyzerá. 15 string, kamu. No aha. Aký je malinký. Kámo, a ja chcem byť tiež taký malinký.
Ja som ešte stále... Ale dobre, už som mikrobing. Yes. Yes, bro. Unsized. Come on, je riadne malý. Dobre. Kúpujem si Pink Trail? Nie, našetrím si na Celestial, potom si kúpim Pink Trail, potom si dám Rebirth. Ináč, som na toto zabudol. 500 000 vinov? 1 milión? 10 milión? Čo? Kamo? 11 milión. Tak to asi viete, čo ja kupujem. Kamo? Supreme. Kamo? Som ráne malinký. Kamo? Trails. 11 milión. Jo, kamo. 8 milión, čakajte. Kamo, som ráne malinký. Teraz som ten malinký. Ako on. Kamo, 126 miliónov, čo ti dáva? Ja si dám Rebirth. Čo ti dáva? Fúha, ty kokso. Prečo je ten trail taký veľký? Kamo, mňa normálne trasie. To jak som dostal? Kamaríde. No tak, za chvíľku mám ďalší Rebirth, kamo. Kamo. Čakajte. Som späť. Ja mám ďalší Rebirth. Rebirth. Hneď vám poviem, aký mám Rebirth. Mám Rebirth 8, 11 vinov. Teda, 11 milión. Niečoho. Ja musím byť malinký. A potom pôjdem tam. Takže zase som AFK. Som späť. Som malinký, riadne malinký, že kamera normálne blbne. A nedávam si ešte Rebirth, lebo potrebujem si, jak sa povie, našetriť veľmi veľa. Na ďalšie, síce mám 11 milión vinov, to je riadne malinké, ale našetrím si, no. 300 000 vinov, nice. Dávam si Rebirth, nice. Na ďalší Rebirth, to čo je? Walkie. Kámo, prečo mám toto veľký trail? Ja neviem. To veľké. Kámo, ja zase budem malinký. Kámo, ale tieto gifty, to som si vôbec nevšimol, kámo, to mi riadne pomohlo. Ja som si toto ani nevšimol, kámo. Ja o 40 minút, takže vlastne o hodinu. Mega OP. Viete čo? Idem avkovať pre 20 minút. Takže som späť. Prešlo 20 minút a som sklamaný, lebo iba 289, 288 toto. Ale mám 256 biliónov shrink. Idem teraz na farmík čo najviac ako môžem. Potom si dám Rebirth, ešte,
Budem mať nový stôl odomknutý. Ako ďaleko som. Joj. 1 milión vín. A koľko vínov potrebujem na... Čakajte. No. Koľko potrebujeme... Ono je toto... 25 miliónov? Fúha. OK, vyskúšam. Rebirth. Boom. Hotový rebirth, máme toto nový stôl odmknutý. No. Dobre, takže som späť a... Ja som sa bol osprchovať 2 trilión shrink. Som najlepší v leaderboarde v tomto serveri. A 316 levelov. Som menší než toto. Ako som hovoril, že bude menší než toto. Hotovo. Zmestím sa aj pod stôl. Keď si dám shift lock, tak to úplne mi dá kameru zle. Môžem si tak rebirth, ale teraz nie. Idem si nafarmiť tieto viny. Crowns. A The Gifts Ultra OP. 100 milión vinov. Čo ti dáva? Kámo, 100 milión vinov. Tu skúpim všetko. Musím dokončiť ešte toto, aj keď je to zbytočné. 8 miliónov, to nie je až také zbytočné, ale... Dávam si rebirth. Dobre. Zase mám tu veľkú trailu. To nemám rád. Mám si kúpiť white trail. Alebo black trail. Auto wins, to potom si dám. 121 milión mám. Kúpim si ten Infinite. Čakaj, to mi nedá dole peniaze. To je dobré, toto je reálne dobrá hra. Trails. Kamo, to mi nedáva dole crown. Tak to je dobré. Kamo, kto by si kúpil toto za 1, 2, 3, 4, 5, 6 je 9 bilión Robux. Kamo, kto by si toto kúpil? Limited time. To je Omniverse Cube. Kamo, za 99999 Robuxov, to kto by si kúpil? No ja osobne nie. Ascended Bundle, to je nič. No. Takže som späť a ja tu zase farmím. Idem sa kúknúť na leaderboard, kto je prvý. Top timeplate 6 dní, Lucarit, to budem ja. Prvý Meteor, ale tuto na leaderboarde, tak to bol Red YouTuber nejaký. A teraz Top Wins 18 triliónov, čo ti dáva? Ja idem trénovať. Čo ten telefon? Skús ho hľadať pod bankušmi. No, ale to nemôže Nikola len tak sa stratiť. Pere. A Michael Jackson. Viete čo? Ja by som to tu asi aj ukončil.
Dobre. Čaute, čakajte. Strieľaš mi do chrta? Make-upy. Oh. Ja som dostal 1 milión víc, kamo. Let's go. Za 1 milión, čo si môžem kúpiť, kamo? Ukáž. Kamo. Jo. Ja budem reálne malinký, kúkaj. A. Nuž. Ja by som aj povedal, že tuto to ukončím. Takže čaute, uvidíme sa v ďalšom videjku. Čaute, mám vás rád. Čus.